dreva. Nie, tam z tej strany pada. Máme krivu proste. Takže my dobijete tá... Musíte ísť nižšie, dole musíte ísť. Nie w ruchu, do potrebuješ nechať. Pritočne, bo to i zabolí. Cože? Dobre, že má skválne. A teraz kamaráde, ideme do paľby. Teraz je príprav. Tomáš, to ty. To ty, Tomáš. Tak vyzeralo, ne? No to daj. No, dobre dostali. No, jak máš farbu tam? Ne? Červená či žltá? Červená, ne? Ne, tu, toto ne, tam. Tam si vidíš, to sú červený tam. Chlapi! Jojo! Potrebujem ostrý pal. Teraz to človek dostane? Chlapi, jak ihrisko, páči sa vám? Výborne. Výborne, hej? Či som sa tam ešte... Pokračovať ako? Že som sa poriadne na ihrisko ešte ani nedostal. Nie? Už v lese ma dostali. No vidíš. Takže spokojní ste, hej? Zatiaľ, hej. No, tak sme sa snažili. Ale najlepšie na tom sú fotografky. Tá, len jedna zatiaľ. Druhá je moja manželka, takže ruky preč. No, však ihrisko není problém, je bezpečné, keď tu bude hráčovi, chodia chodníčky. Ihrisko pôjde? Výborne. No, super. Aké ihrisko? Dobre, veľké. Veľké, ne? Sa treba uchodiť. Čo hovoríš na ihrisko? Bude len veľa mravcov. No, to sme si šili. To sú také pasce prírodné. Ale tak stojí to za víťazstvo, nie? No, vidíš.
Lepšiu cestičku si mali znižšie tam zozadu, nie? No nič, nevadí. No a však toto treba zaznamenať. Jak? Ihrisko, páči sa, v pohode? Dobre, Šiju. ma videl celého, ale do hlavy mi trafil, ale to už nevadí. V pohode, dobre. Tak som rád, že ste spokojní. Čo hovoríš na ihrisko? Super? Dobre, po pohode. Takže spokojný, hej? Hej, maximálne. No, výborne. To ti až tak neučí. Chlapi, čo hovoríte na ihrisko? Ihrisko pekné. Počasie ste vybavili zle. Počasie zle? Veľmi. Menej vlhkosti je to. Tak, keď si predstavte, že kde boli stromy, dole ste sa ešte len z rána pražili na slnku a teraz sme troška do tieňu, nie? No, však ja tiež. Bolo však 33 stupňov, ak som bol na protektore. Hej. Chlapi, aj by ste niečo vytkli tomu ihrisku? Bo boli také... Hej. Čo by sa dalo vplyvniť. Mravce sa je to nevyženie. No, to aj vy ste si všimli, hej. Lebo práve ja som, dva nedostatky som zatiaľ zachytil, že veľký objekt, že sa treba nachodiť a mravce. Nie. To praví, že sa veľa musíme chodiť, tak je Kedy pozemok ľudia pičujú, že je malý. To Keď by je sa veľký nedalo pozemok, ľudia pičujú, že treba chodiť. Tak nech začnú behať. Tá čo, ihrisko, páči sa? Výborné. Výborné? Jednu vec chcem povedať, No, kľudne. že ďakujem. Dobre, povedať. A že zažitok je dobrý, hej? Výborné. No tak nás to teší. Posunie nás to ďalej, chlapi, určite. To treba pochváliť tu hneď, len jak som vošiel do tých bodov. Dobre, tam páčilo sa? Výborné. Lenže by sa tam začalo hrať. Tam zatiaľ sa hraje jak pri tej trojke, ale ono sa to bude postupovať. Hej. No tak ono, už sa, zatiaľ sa ešte zoznamujete s objektom a už postupne vychytáte to tie muchy, že kde, hej? Jednoznačne. Hej. Akože len testovali. Len testovali sú. Hej, ne? Pán, toto tu bude na rok. Keď sa to nedú kurvy, tak to bude na rok. Na roky? Tak, Robko, čo ty na to? Súhlasíš s ním? Súhlasíš, hej? Dobre, okej. Akože zatiaľ najlepšie to trochu. Najlepšie? Tak ďakujeme. Ako z tých takých klasických lokálov zatiaľ. Najlepšie. Súhlasíš? Makli ste si tu chlapci. No, makli. A ešte čakáme od vás, že nám pekne tuto vydupete, aby sme nemuseli čistiť také cestičky, bo aj tie sme mali v pláne, ale hovoríme, už to nestíháme, necháme to na vás. Na vaše nohy a... Tak cestičky na spawn robíme, čo si dáme. Hej. No my už po akcii uvidíme, že ktorým smerom ste sa borili, kde to bude vyšlepané. Hej. Dá sa musí používať, keď dostanem do nej. No, presne tak, toto sme nepovedali. Dobre, preto som tu. A o čo ešte raz? Čože? Gun hity. Dostaneš do zbrane a či ju môžeš používať, alebo či si mŕtvy, alebo či zbraň sa nesmie takže používať. toto sme nedopovedali. Dobre, v poriadku. Skôr tak, že dostane do zbrane a nesmie sa zbraň používať. niekto na dolnom respawne? Že hre si, ale zbranie si používať, hej. Keď chce používať zbraň, to bude na respawn. Hej. Počujte, povedzte im na dolnom respawne, že keď dostanú zasah do zbrane, nemôžu ju používať. Hej. Ste si poriadne zahrali? Dobrý kver, nie? Perfektne. A vy čo ste parík? No dobre, máte koničky spoločné, to je pekné, no. Tak sa majte. Tešíme sa na druhú akciu. Kryje sa, vieš, tak si kryje. No čo, panové, hráme ešte, či? Však ja teraz to niečo figurínu, ty vole, od hora až tu som behol. Hej. Jak, poriadne vystrieľaný, či nie? Dobre, díky. Peťo, a ty si tu? Hej? Ty si išiel zahrať, hej? Ešte nevidíš, hej? Nevidím, neplatí, ne? Už ješ tu, už po, to musím
A boli ste aj na vežičke niektorí z vás? Áno, Ako bolo? dobre, Dobrá paľba bola z vrchu? áno. No, super. Bezpečne, v pohode. V pohode, len dosť ťažký som, to troška sa to kýval. Ale chlapi, to je drevo a drevo sa ohýba. Takže to je normálne. Len tak opatrne sa mi... Natáčam. Jožo! Úsmev! Jožo, budeš na videu pre dospelých. Na Korntube! Budeš na videu pre dospelých. No a nie? To sa nedá, že 18 plus, ale 50 plus. Do istoty, nie? Jožo, 2 plus 2. A sme dali akciu aspoň na tlačáky a väčšinou na semi, pretože aspoň pri budovách alebo budovách nech to je semi, lebo v lese ešte pôjde auto, ale keď to je v budovách, tak zabijeme sa. Zbytočne, lebo skočil rovno do budovy, ja z budovy do vonku môžem strieľať. Ale ja strieľam iba semi, ale takto iný zase vystrelil fúko spoza mňa a to dopadlo takto, že bum po tvári a bude mať pehy poviem do konca života. Dobre, kľudne chlapi, môžete aj napísať, keď nejaký podnet máme. Budeme toto riešiť. Ako to je pri všetkých akciách, tak by som povedal, že pri budovách semi, nech to je aj bezpečnejšie, aj realistickejšie a v lese samozrejme cez krk treba prestreliť. To jednou guľčkou sa niekedy nedá. Hej. A aspoň po dávkach nech to ide už. Ale ja myslím, že v budovách aj bolo vyhlásené semi, nie? V budovách áno, z budovy von môže byť auto a zvonku... Takže vy chcete, že by aj z budovy vonku sa strelil semi, hej? Aj pri budovách. Aj pri budovách, hej? Pri budovách, len nech v lese je, cez kriky treba to prestreliť. Hej. Ale tu nám stačí semi. Ja som dokonca ešte aj v lese dávam semi, viem, že dostrelím. Dobre, v poriadku. Každopádne napíšeme na Arsobany, utekáme domov. Ďakujem za akciu. Dobre chlapi, majte sa, ďakujeme aj my. No čo? Ak pozerám, tá stále tie isté ksichty tu vidím. Tá čo chlapi? Zlá obrana alebo taktika? Všetko. Auto v budove. Auto v budove. No, už som počul podnety, hej. Na zdravie. Tam neviem, kedy sa dostali, však naposledy, čo som videl, boli naši. Teraz, ak ma dali dole, to pozerám ma 5 žltých. Kamerujú nás. Ale kedy? Ja som vôbec nevidel, že kedy budeš. Áno, ešte raz na kameru. Som myslel, že žltý. Prvý vstup bude chvalenie a druhý všetko zlé, hej. Dobre. Nie, ale ja som Aj pozeral. teraz neviem, či nevlastný ma dal. A čo chlapi, aký podnet môžete na kameru? Tak poviem, že nebak bolo dobre, že indícia, aj dokumenty boli tam, kde bola aj bomba. A že toto bolo zlé, hej? Moc sa neviem. Malo byť tak, že celkom inde, že opačne. Opačne, hej. Ďalšie napíšu. Treba párkrát dupnúť, ale bude dobre. Tam všetko vlastne bolo na jednom mieste. No idem po kope. Aj ten kazík, pozerám tam máme, aj indícia, všetko tam na kope. Všetko bolo, hej, takže toto je problém, hej. Tu hore sa hraje až teraz už, jak je tento. Tu hore sa nič nehralo, tá budova. Lebo oni tam držali chemický sklad a jak bomba mala byť tie budovy, to bolo všetko. A tu hore sa netlačili až teraz. Tak poďme tu bez rakety, čo sú. Je minúta, nie?